Ahojte. Nedávno sa mi podarilo osobne zohnať nábojové rámiky na Mannlichera M1895. Je to pre náboj 8x50R. Toto je samozrejme už iba prázdna nábojnica, neškodná vec. Rámiky sú celkom zachovalé, aj keď nebudú asi vojť nové, ale jedno značenie je tu. Mám ich ešte viacej. Neviem, či to vidno. Dobre. Keď aj nie sú vojnové, to nevadí, aspoň to mám ako demonštráciu. Že vlastne, čo išlo na Mannlichera M1895. A ešte si tu dáme potom rovno jednu takúto ukážku. Toto ste videli vo videu predtým. Je to ersatz náhradná plechová šunka. Vlastne nejako takto tam boli tie nábojové rámiky s nábojmi. To bolo prichytené na opasku. To bolo na opasku, takto to bolo zaistené. Koža je mäkká, trošku som ju naolejoval, zmäkala. Vlastne takto tam boli tie rámiky s nábojmi. A ja už mám samozrejme všetko prázdne. Prázdne nábojnice. Idem to mať takto na demonštráciu, na ukážku. Čiže rámčekov už mám tiež dosť. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ďakujem. Ahojte.